Vážení televízni diváci, kto je to? Neviem. Ja. To budú nejakí nádejní moderátori. Som slávny, ďakujem. A teraz vám ukážem vám ukrajinské kúpe. Toto je horná časť, takzvaná stropná. To je ukrajinský testujúci jedna. Tu máš cigarety. Davaj, no. Toto je taká nejaká ukrajinská, ona, viete, pracovníčka. No, sociálna. No, Francúzsko to už, ako to už zabalil. Čo moja, no. Nebo mi treba. Peťa sa snaží akože čítať. Ona by úplne sa nahnevala, keby sme zavreli knižku. Áno. Ja to Sergej, dobrý deň. Už. Speaking the microphone. Ideš, Speaking the microphone. Tu sa rozmýšľa. Spí. Tak spí. A Rastovi brutálne smrdeli nohy. Brutálne, nemôžem nespomenúť. Tak sa radšej vyzú. Vidíte ten smrad? Vôbec. Nikdy. Napieraj. Nikdy.